Mimoriadne nepríjemnú situáciu zažila návštevníčka archeologického komplexu zase v Mexiku Chichen Itza. Neviem, dúfam, že som to dobre povedala. Napriek prísnemu zákazu vyliezla na pyramídu Kukulkan a na schodoch veselo tancovala a mávala davu pod ňou. Jej konanie sa však stretlo s obrovskou nevôľou ostatných turistov. Ľudia ženu vypískali a keď zišla dole, začali do nej strkať, ťahať ju za vlasy a oblievať ju vodou. Volali po jej uväznení, linčovaní či dokonca obetovaní. Ženu následne odviedla polícia a hrozí jej pokuta až 8 000 eur. Rituálne tance. Nebola to politička? Áno, ja som videl to video náhodou a išlo z toho aj strach, lebo naozaj ona, keď išla dole, tak ju vyzeralo, že fakt idú linčovať. Ale vieme, že pyramídy, ako ak sa vrátime trošku do histórie, tak vieme, že pyramídy, najmä teda v Egypte, stavali Židia ako otroci. Ale málo kto vie, že vlastne oni boli poverení, aby postavili normálne obytné domy. A jak postavili, jak urobili ten základ, tak vlastne si povedali, že viac nevládzeme už. Ale že čo keby sme to druhé poschodie urobili, že o niečo menšie. Hej? A vlastne potom urobili to menšie a potom najmenšie. Ale dúfali, že nikto si to nevšimne. A došiel potom ten faraón na inšpekciu čo je toto, prosím vás? A on, že počkajte. Teraz sa vám to zdá divné, ale turizmu sa v Egypte nedarí. Viete, ale nebojte sa, toto raz bude, a ešte keď zabalíte mŕtvolu do toaletného papiera, to bude. Mišo, ja ti zo srdca ďakujem za túto teóriu, lebo ja som rozmýšľala dodnes v podstate, ako, prečo to takto konečne to nech viem. Lebo boli leniví a sme, že... Super, ja sa teším naozaj. Ale pyramídy, naozaj, čo hovoríš, že tam je mŕtvola v celofáne, je to náhrobok, tam sa nemá čo tancovať. Ani na cintoríne netancujeme. Iné je to v Mexiku. V Mexiku sa na cintorínoch tancuje, večeria. Na dušičky sa robí piknik. Takže, a keď mladý muž povie mladej žene, poďme si zatancovať, tak ona vie, že ju volá na cintorín. To je tiež pravda. Teraz aký sme múdri inak všetci. Toto je dobrá téma. Ja som bol, ako som spomínal, v tom Mexiku a mali sme tam jeden problém, že tam nás vodili z jedného kúta do druhého. To bolo samé Teotihuacán a Oaxaca a Cholula a Palenque a ja neviem. Prišli sme do tej Chichen Itze a za to svetého sme si nevedeli zapamätať Chichen Itza. Chichen Itza. Jak to je? Tak potom sme dali hlavy dohromady a sme si povedali, no musíme zaradiť niečo neznáme do niečoho známeho. A prišli sme na to. Čaca, Chichen Itza, Ošťadnica. To je pomôcka, teda ti poviem. Je to fakt zaujímavé, že tí Egypťania, že oni takto pochovávali, že poprvé, ja neviem, že si predstav, že by tak každého pochovávali, tak celý Egypt je jeden veľký cintorín, lebo takéto obrovské. Druhá vec, mne bolo ľúto, si predstavte tú rodinu toho faraóna, že tam na dušičky sa štverať hore s tou jednou sviečkou, vieš, to je, aby si to zapálil, však to už v istom veku už to proste, to kam nedáš, ideš, to nedáš. Kam ideš, nahrobí, ježiš. A nehovoriac o tom, že chvala Bohu zase na druhú stranu, že to majú Egypťania, že tam je teplo takto, lebo keby na Slovensku boli pyramídy, tak viete, čo sa s nimi teraz deje? By sme ich zateplovali, to by bolo.